Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Je to návrh na kúpenie bytového domu. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová a pani inžinierka Gregorová. Nech sa páči, kolegyne, ktorá chcete prvá, ujmite sa slovo. No, pani vedúca, až teda... Ja môžem prvá začať, dobre, hej? Na základe toho, že chce riešiť bytovú otázku občanov... Vlastnejšie... ktorí v meste bývajú a ktorí v meste pracujú, tak v roku 2017 predalo spoločnosti Remeslo areál bývalej materskej školy v Žarnovickej Hute za účelom prístavby a prestavby budovy bývalej materskej školy na bytový dom, 10 bytových jednotiek a nebytové priestory a príslušnej technickej vybavenosti bytového domu. Súčasťou kúpnej zmluvy bolo predkúpne právo mesta na odkúpenie pozemkov za pôvodnú cenu 15 300 €, ako aj bytového domu vrátane príslušnej technickej vybavenosti. V kúpnej zmluve sa zmluvné strany okrem iného dohodli, že predkúpne právo predávajúceho sa po kolaudácii prístavby a prestavby stavby súpisné číslo 8, popis stavby materská škola bude vzťahovať aj na bytový dom vrátane príslušnej technickej vybavenosti stavby, to je prípojok na inžinierske siete, parkovisk, s tým, že cena stavby bytového domu, cena technickej vybavenosti a cena parkovisk bude predmetom schvaľovania mestským zastupiteľstvom v Žarnovici v súlade so zákonom 138 z roku 1991, o majetku obci, pričom cena nebytových priestorov pre mesto Žarnovica, Mestský úrad Žarnovici bude vo výške oprávnených nákladov na obstaranie 1 metra podlahovej plochy nebytových priestorov, maximálne však vo výške 64 700. Nakoľko bytový dom s technickým vybavením bol skolaudovaný a mesto Žarnovica chce bytový dom odkúpiť, a to s podporou financovania prostredníctvom úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania, dotáciou zo štátneho fondu a dofinancovaním z vlastných prostriedkov mesta, je pripravený návrh uznesenia, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje obstaranie, to je kúpu nájomných bytov v bytovom dome nachádzajúcich sa v meste Žarnovica v katastrálnom území Žarnovická Huta na liste vlastníctva číslo 1632, ako aj kúpu prislúchajúcej technickej vybavenosti, súčasti a príslušenstva bytového domu, ktorým sú odstavné a spevnené plochy, vodovodná prípojka, prípojka z flaškovej kanalizácie, čovka, prípojka dažďovej kanalizácie, ORL-ka, úprava verejného osvetlenia a verejného rozhlasu, prípojka NN a prípojovacie poplatky. Na základe kúpnej zmluvy od stavebníka a vlastníka, to je od spoločnosti Remeslo Stav SRO Žiar nad Hronom, podľa príslušných ustanovení zákona číslo 443 z roku 2010 o dotáciách na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní v znení neskorších predpisov a súhlasí s podmienkami na poskytnutie dotácie stanovenými vykonávaným zákonom platným v čase podania žiadosti. Dobre. By som vám zrejme prečítala celé znenie vlastne toho uznesenia, aby ste vlastne vedeli, že čo mestské zastupiteľstvo všetko schvaľuje. Čiže schvaľuje kúpnu zmluvu, kúpnu cenu nehnuteľnosti za cenu pozemkov vo výške 15 300 € z DPH, cenu bytového domu vo výške 437
0,04 eur. Z toho cena bytov v bytovom dome je vo výške 372 304,11 eur. Cena nebytového priestoru je vo výške 64 700 eur. Cena technickej vybavenosti bytového domu je vo výške 80 587,86 centov. Správny poplatok za návrh na vklad vlastníckého práva bude znášať nadobúdateľ, to je mesto Žarnovica. Ďalej, mestské zastupiteľstvo schvaľuje spôsob financovania kúpy nájomných bytov, a to nasledovne. Úverom zo štátneho fondu rozvoja bývania vo výške 60% z obstarávacej ceny bytov, to je vo výške 223 380 eur, dotáciu z Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky vo výške 40% z obstarávacej ceny bytov, to je vo výške 148 920 eur, a vlastnými prostriedkami mesta vo výške rozdielu pri zaokrúhľovaní cien, a to je 4,11 eur. Po prípade ešte krátenia dotácie, možného teda krátenia dotácie ministerstva dopravy o 5%, a to v čiastke 18 619,32 eur. Ďalej, mestské zastupiteľstvo schvaľuje spôsob financovania prislúchajúcej technickej vybavenosti, a to úverom zo štátneho fondu rozvoja bývania vo výške 15 360 eur, dotáciou z ministerstva dopravy vo výške 27 300 eur a vlastnými prostriedkami mesta Žarnovica vo výške 37 927,86 eur. Ďalej, mestské zastupiteľstvo schvaľuje predloženie žiadosti o úver zo štátneho fondu rozvoja bývania a žiadosti o dotáciu z ministerstva dopravy na kúpu nájomných bytov bežného štandardu v bytovom dome pre nájom a predloženie žiadosti o úver zo štátneho fondu rozvoja bývania a o dotáciu z ministerstva dopravy na kúpu technickej vybavenosti spolu so súvisiacimi pripojkami na verejné inžinierske siete. Mestské zastupiteľstvo zároveň schvaľuje spôsob zabezpečenia záväzku úveru zo ŠFRB, a to ručením nehnuteľnosťami zapísanými v katastre nehnuteľnosti pre katastrálne územie v liste vlastníctva 1632, ktoré sú toho času vo vlastníctve zhotoviteľa stavby nájomného bytového domu spoločnosti Remeslo Stav, a ktoré dáva zhotoviteľ na základe overeného prehlásenia k dispozícii mestu Žarnovica na zabezpečenie záväzku voči ŠFRB. Ďalej, mestské zastupiteľstvo schvaľuje prijatie záväzku, že mesto Žarnovica dodrží nájomný charakter bytov podľa tohto uznesenia, a to po dobu 30 rokov. Zriadiť záložné právo na kupované nehnuteľnosti v prospech štátneho fondu rozvoja bývania, v prospech ministerstva dopravy, a pri prenajme bytov nadobudnutých podľa písmena A tohto uznesenia bude dodržiavať ustanovenia osobitného predpisu paragrafu 22 zákona 443 z roku 2010. Ďalej, mestské zastupiteľstvo schvaľuje zapracovanie mesačných splátok úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania do rozpočtu mesta počas trvania zmluvného vzťahu so štátnym fondom rozvoja bývania. To znamená, že mesto Žarnovica bude v budúcich rokoch vyčleňovať finančné prostriedky v rozpočte mesta a zabezpečiť splácanie poskytnutého úveru na kúpu nájomných bytov počas celej doby splatnosti, to je počas 30 rokov, a úveru na kúpu prislúchajúcej technickej vybavenosti počas celej doby splatnosti, to je počas 20 rokov. To je všetko. Dobre. Všetko, pani Ulica? Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči. K tomuto bodu otváram rozpravu. Nech sa páči. Kto sa chce prihlásiť,
Ja musím povedať jednu vec na začiatok, že ja som poprosil obidvoch predsedov komisií, pretože skutočne táto výstavba sa takým spôsobom predĺžila z rôznych dôvodov, že aby sa stihol termín podávania žiadosti, čo je teda stanovené na koniec februára, tak potom všetky tie administratívne veci sa tak nejak kumulovali do posledných dní a mesiacov, ale môžem povedať, že strašne veľa vecí tam bolo zanedbaných zo strany sieťarov, kde oni skutočne majú monopolné postavenie a dnes je to veľký problém ich donútiť, aby skutočne rešpektovali nejaký ten verejný alebo všeobecný záujem, ja neviem, ako to nazveme, lebo ja som bol veľmi sklamaný. Viete, momentálne sa potýkajú aj z hotovitelia územné, teda zmeny toho územného plánu podľa posledných informácií, čo sa týka Pozany samotnej, že rokovania so sieťami, to je skutočne susto, veľmi silné, to znamená, my môžeme mať akékoľvek aktivity, oni sú ochotní dať peniaze, ale myslím si, že toto budú musieť lúskať a veľmi, veľmi ťažko, pretože ja osobne som sa musel zaangažovať do toho a poviem perličku, že Slovenský pozemkový fond viac obháňal energetikov ako sami energetici, aby sa vôbec skladovala pripojka v Žarnovickej hute. Ako si toto viete predstaviť, tento paradox tejto spoločnosti, tak ako takto to skutočne vyzerá. Toto je obraz akýchkoľvek, ja neviem, aktivít, nakoniec stejne stroskotajú na monopolnom postavení týchto správcov sietí. Momentálne, keď vám poviem, že tí spracovatelia zmeny toho územného plánu zápasia, aby dostali povolenia na prvé kroky, ktoré chcú robiť v tom areáli v Pozani, to znamená budovať tie obchodné priestory a možno nejaký jeden bytový dom, pretože vodári a všetci im už hlásia, že čo všetko budete musieť vybudovať, keď chcete tu niečo vybudovať. Takže všetko sa to nejako sprivatizovalo a naďalej sa to musí budovať za tie cudzie peniaze. Takže ja len chcem na margo toho povedať, že skutočne toto bola tak nepredstaviteľná tortúra, ja som si toto nevedel vôbec ani predstaviť ešte možno pred rokom, pred dvomi, keď sme my aj sami realizovali nejaké veci z projektov, z únie alebo z niečoho, ale v akej polohe to je dnes, je to strašné. Chcem len podotknúť to, že nakoniec teda preto sa nám tak kumulovali tieto všetky termíny, pretože skutočne jedná sa o to, aby tie byty mohli sa dostať k tým žiadateľom, lebo momentálne máme, neviem presné číslo, 154 žiadosti a teraz by sme sa relevantne mohli dostať k 37. bytom, to znamená, že nejakú časť tých oprávnených žiadateľov by sme tam mohli ako mesto uspokojiť vo forme toho nájomného bývania. Preto hovorím, že všetko tak, ako by som povedal, na poslednú chvíľu pomaly, veď ja som bol rád, že aj kolegovia aj z finančnej komisie, aj z výstavby, aspoň tí, ktorí prišli, fakt prišli a zaujímali sa o to, v akom stave to je. Dneska pravdepodobne teda ste absolvovali tie jednotlivé stavby. Takže ja len na začiatok rozprávať k tomuto bodu, toto som chcel povedať. Ďakujem pekne, nech sa páči, pokračujeme v rozpráve. Pokiaľ nie sú žiadne nejaké pripomienky alebo dotazy, tak dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a na základe rokovania aj oboch komisií a aj rokovania Mestskej rady vám predložil tento návrh na uznesenie, ktoré máte predložené v materiálu, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje za obstaranie kúpu nájomných bytov, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Uznesenie A, jeden sa zdržal. Ďakujem pekne. Druhé.
druhý materiál, pani vedúca. Áno. To bytovému domu. Áno, a ďalšie bytový dom. A ďalší bytový dom môžem. Takisto z dôvodu teda riešenia bytovej otázky občanov mesta a ďalších občanov, ktorí tu v meste Žarnovica bývajú, tak v roku 2017 mesto predalo spoločnosti Remeslo Stav SRO Viana Hronov pozemok za účelom výstavby bytového domu príslušnej technickej vybavenosti a parkovisk. Súčasťou kúpnej zmluvy bolo predkúpne právo mesta na odkúpenie pozemku za pôvodnú kúpnu cenu o 30 eur za meter štvorcový, ako aj bytového domu postaveného na tomto pozemku vrátane príslušnej technickej vybavenosti. Bytový dom je postavený, minulý týždeň bol bytový dom aj skolaudovaný a preto mesto má opäť záujem na tom, aby tento bytový dom od Remeslo Stavu odkúpil. Na základe toho je pripravené uznesenie mestského zastupiteľstva, ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje obstaranie kúpu nájomných bytov v bytovom dome v meste Žarnovica v katastrálnom území Žarnovica v liste vlastníctva číslo 4219 a ako aj kúpu prislúchajúcej technickej vybavenosti súčasti a príslušenstva bytového domu, ktorým je miestna komunikácia, odstavné a spevnené plochy, vodovodná prípojka, prípojka splaškovej kanalizácie, ORL-ka, prípojka dažďovej kanalizácie, prípojka elektro, pripojovacie poplatky a prípojka teplovodu. Na základe kúpnej zmluvy od stavebníka a vlastníka, to je od spoločnosti Remeslo Stav, Žiar nad Hronom podľa príslušných ustanovení zákona 443 z roku 2010 o dotáciách na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní a súhlasí s podmienkami na poskytnutie dotácie ustanovenými vykonávaným zákonom platným v čase podania žiadosti. V bytovom dome sa nachádza 14 dvojizbových bytov, 13 jednoizbových bytov s celkovou podlahovou plochou 1289,84 m². Stavby boli skolaudované. Kúpna cena nehnuteľnosti sa stanovuje následovne. Cena pozemkov vo výške 30 eur za meter štvorcový, to je spolu vo výške 77 460 eur. Cena bytového domu vo výške 1 211 159,76 eur. Cena technickej vybavenosti bytového domu vo výške 195 737,03 eur. Správny poplatok za návrh na vklad vlastníckého práva bude znášať nadobúdateľ, to je mesto Žarnovica. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje spôsob financovania kúpy nájomných bytov bežného štandardu v bytovom dome, nasledovne úverom zo štátneho fondu rozvoja bývania vo výške 60% z obstarávacej ceny bytov, to je vo výške 726 690 eur, dotáciou z Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky vo výške 40% z obstarávacej ceny bytov, to je vo výške 484 460 eur, a vlastnými prostriedkami mesta vo výške rozdielu pri zaokrúhľovaní, a to je vo výške 9,76 eur. Ďalej schvaľuje spôsob financovania prislúchajúcej technickej vybavenosti k nájomným bytom, a to úverom zo štátneho fondu rozvoja bývania vo výške 49 390 eur, dotáciou z Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky vo výške 52 380 eur, a vlastnými prostriedkami mesta vo výške 93 967,03 eur.
Ďalej, mestské zastupiteľstvo schvaľuje predloženie žiadosti o úver zo ŠFRB a žiadosti o dotáciu z ministerstva dopravy na kúpu nájomných bytov bežného štandardu v bytovom dome pre nájom a predloženie žiadosti o úver zo ŠFRB a o dotáciu z ministerstva dopravy Slovenskej republiky na kúpu prislúchajúcej technickej vybavenosti spolu so súvisiacimi prípojkami na verejné inžinierske siete. Ďalej mestské zastupiteľstvo schvaľuje spôsob zabezpečenia záväzku úveru zo ŠFRB na kúpu nájomných bytov a to ručením nehnuteľnosťami zapísanými v katastri nehnuteľnosti pre katastrálne územie Žarnovica v liste vlastníctva 4219, ktoré sú toho času vo vlastníctve zhotoviteľa stavby nájomného bytového domu a to spoločnosti Remeslo Stav SRO Žiar nad Hronom a ktoré dáva zhotoviteľ na základe overeného prehlásenia k dispozícii mestu Žarnovica na zabezpečenie záväzku voči ŠFRB. To znamená, že vlastník vyššie uvedených nehnuteľností súhlasí so zriadením záložného práva v prospech ŠFRB. Ďalej mestské zastupiteľstvo schvaľuje prijatie záväzku, že mesto Žarnovica dodrží nájomný charakter bytov nadobudnutých podľa tohto uznesenia po dobu lehoty splatnosti úveru zo ŠFRB najmenej po dobu 30 rokov, zriadiť záložné právo na kupované nehnuteľnosti v prospech Štátneho fondu rozvoja bývania a v prospech ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky. A pri prenajme bytov nadobudnutých podľa tohto uznesenia bude dodržiavať ustanovenia osobitného predpisu zákona 443 z roku 2010. Ďalej, mestské zastupiteľstvo schvaľuje zapracovanie mesačných splátok úveru zo Štátneho fondu rozvoja bývania do rozpočtu mesta počas trvania zmluvného vzťahu zo ŠFRB. To znamená, že mesto Žarnovica bude v budúcich rokoch vyčleňovať finančné prostriedky v rozpočte mesta a zabezpečí splácanie poskytnutého úveru na kúpu nájomných bytov počas celej doby splatnosti, to je počas 30 rokov, a úveru na kúpu technickej vybavenosti na dobu 20 rokov. To je všetko. Dobre, ďakujem pekne. Pani vedúca, chce ešte niekto buď z predkladateľov, alebo poslancov, nech sa páči, otváram k tomuto bodu diskusiu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, návrhy, dovolte mi teda, aby som ukončil diskusiu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte predložené v materiáloch, ktoré boli prerokované už respektíve na základe odporúčení komisii a aj mestskej rady v takomto znení, akurát boli doplnené a upresnené niektoré veci, ktoré uviedla už pani Hidelka Záhodcová. Cez to všetko, pokiaľ teda môžem ukončiť diskusiu, nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje obstaranie tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujem o návrh na toto uznesenie. Ďakujem, dvaja sa zdržali, ostatní sú za. Sme v bode číslo 5 a je to bod ročná hodnotiaca správa o plnení cieľov oblasti udržateľného odpadového hospodárstva. Predkladá pani Žilka Gregorová. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Takže Mestské zastupiteľstvo Žarnovici na svojom zasadnutí v apríli 2015 a mysle doplnku číslo 1 dňa 30.6.2015 schválilo akčný plán udržateľného odpadového hospodárstva na území mesta Žarnovica. Táto ročná hodnotiaca správa vlastne je o plnení cieľov v oblasti udržateľného odpadového hospodárstva na území mesta Žarnovica a vyhodnocuje jeho jednotlivé konkrétne ciele za rok 2018. Takže v prvom cieli sa hovorí o komunálnych odpadoch a biologicky rozložiteľných komunálnych odpadoch. Tu sa hovorí o tom, že aký spôsob zberu
prebieha napríklad pri zbere vytriedených zložiek komunálneho odpadu. Takže pri rodinných domoch je to vrecový zber, ktorý prebieha v mesačných intervaloch. A vo bytovej výstavbe bytových domov tam prebieha formou kontajnerov. Takisto sa zabezpečuje pravidelný zber nebezpečných odpadov, čiže odpadov z domácnosti obsahom škodlivín. V roku 2018 sa uskutočnili dva zbery, a to v apríli a v septembri. Z týchto zberov sa vyzbíralo od občanov 5,712 tón nebezpečného odpadu. Taktiež bolo zabezpečené pre občanov mesta aj zber objemných odpadov. Zber objemných odpadov pod názvom jarné a jesenné upratovanie prebiehalo v apríli a v októbri. Za jarné a jesenné upratovanie sa tak vyzbieralo od občanov takmer 215 tón objemného odpadu, čo v porovnaní s rokom 2017 sa vyzbieralo zhruba o 22,5 tóny menej objemného odpadu. Taktiež sa vlastne vykonáva aj osveta v oblasti nakladania s komunálnymi odpadmi v domácnosti, čiže využívajú sa na to ako webové sídlo mesta, zberový kalendár, Žarnovický mesačník, informačné tabule, mestský rozhlas a televízia Panoráma. Vlastne ďalším cieľom je znižiť množstvo zmesového komunálneho odpadu, ktorý sa ukladá na skládku odpadu, a zároveň zvýšiť podiel vytriedených zložiek komunálneho odpadu. V roku 2018 sa na skládku odpadu uložilo 1420,3 tón zmesového komunálneho odpadu, čo v prepočte na jedného obyvateľa je 241,5 kg. A v porovnaní s rokom 2017 sa uložil na skládku o takmer 23 tón menej zmesového komunálneho odpadu. Prepočte na percentá sa množstvo zmesového komunálneho odpadu znížilo zhruba o 1,6%. Čo sa týka vytriedenia jednotlivých zložiek triedeného odpadu, takže papier a lepenka, tu sa vyzbieralo v minulom roku od občanov 49,5 tóny odpadu. Čo sa týka plastov, bolo vyzbieraných 37,45 tóny plastov, skla 65,7 tóny a kovy spolu s tetrapakmi bolo vyzbieraných 11,830 tón. Čiže v porovnaní s rokom 2017 sa vyzbieralo od občanov zhruba o 1,2 tóny papiera a lepenky ako viac ako v minulom roku. Takisto zrástlo aj množstvo plastov, takmer 10% nárast, zrástlo množstvo kovov v tetrapakmi. Mierne pokleslo množstvo vyzbieraného skla zhruba o 1%. Bližšie, čo sa týka množstiev komunálneho odpadu, o jeho vývoji od roku 2014 až 2018, je uvedený aj v tabulke, ktorá je vlastne prílohou tejto hodnotiacej správy. Ďalším takým cieľom je zabezpečiť triedený zber biologicky rozložiteľných odpadov z verejnej zelene, súkromnej zelene záhrad, predrodinných domov, a to jedenkrát mesačne počas vegetačného obdobia pre tých záujemcov, ktorí budú tento odpad ukladať do vlastne na to určenej zbernej nádoby. Mesto Žarnovica ešte v roku 2017 podalo na Ministerstvo životného prostredia projekt o poskytnutie nenávratného finančného príspevku v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia pod názvom Domáce kompostovanie, predchádzanie vzniku biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu v meste Žarnovica. Tento projekt rieši zakúpenie kompostovacích zásobníkov do domácností v rodinných domoch v meste a jeho mestských častiach. Žiadosť o poskytnutie tohto nenávratného finančného príspevku bola schválená v apríli v roku 2018 a v júni toho istého roku bolo vyhlásené aj verejné obstarávanie na dodávateľa týchto záhradných kompostérov, a to v počte 833 kusov. A to v piatich veľkostiach v závislosti od výmery záhrad občanov bývajúcich v rodinných domoch.
Títo kompostéry už sú momentálne prišli, sú uložené v bývalom areáli Pozana a tieto kompostéry sa v tomto roku budú na základe preberacieho protokolu postupne odovzdávať domácnostiam v rodinných domoch do výpôžičky. Po ukončení realizácie tohto projektu zostanú kompostéry vo vlastníctve občanov. Taktiež ešte môžem spomenúť, že sa vykonáva aj zber elektroodpadu v domácnosti, a to spolu so zberom nebezpečného odpadu. Taktiež tento elektroodpad môžu občania mesta odovzdávať priamo na zbernom dvore mestského podniku služieb Žarnovica SRO. V roku 2018 odovzdali na zberný dvor takto vyše 7 tón elektroodpadu. Upravili sa kvôli tomu aj otváracie hodiny zberného dvora, čiže v stredu sú aj predĺžené prevádzkové hodiny až do 16:30. Čiže celkovo sa v roku 2018 od občanov vyzbieralo takmer vyše 9 tón elektroodpadu. Ďalej môžem spomenúť, čo sa týka zberu drobného stavebného odpadu. Takže v meste je zavedený množstvový zber drobného stavebného odpadu a tento množstvový zber je spoplatnený v zmysle platného všeobecného záväzného nariadenia o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. V roku 2018 tak občania odovzdali na zberný dvor takmer 2 tony drobného stavebného odpadu, a čím sa vlastne aj vybrali poplatky vo výške 140 eur. Takisto ďalším vlastne cieľom je zabezpečiť tlač a distribúciu zberového kalendára, kde sú uvedené termíny zberu vytriedených zložiek komunálneho odpadu, nebezpečného odpadu, objemného odpadu. V roku 2018 tlač a distribúciu zberového kalendára do všetkých domácností v meste Žarnovica zabezpečovala zberová spoločnosť mestský podnik služieb Žarnovica. Taktiež je tu ďalší cieľ, a to spolupracovať so spoločnosťou Envipak pri organizovaní akcií pre žiakov základných škôl a detí materských škôlok zameraných na výchovu oblasti odpadového hospodárstva. V minulom roku spoločnosť Envipak neorganizovala tieto prednášky, ale besedu o správnom triedení komunálnych odpadov pre deti materskej školy zabezpečilo mesto prostredníkom svojho zamestnanca, kde sa deti zdravou formou dozvedeli, prečo je dôležité triediť a vzniknuté odpady a ako nové výrobky vznikajú z týchto odpadov. Ďalším cieľom je zapájať sa pravidelne pri príležitosti Dňa Zeme do celomestskej akcie pod názvom Vyčistíme si naše mesto a okolie a zaktivizovať do tejto akcie aj verejnosť. Do tejto akcie sa pravidelne zapájajú materské školy, materská škola na ulici Andreja Sládkoviča a elokované triedy na ulici Petra Jelenického, ďalej základná škola Fráňa Krála, taktiež základná škola Andreja Kmeťa na ulici Andreja Sládkoviča. Takisto aj rómski spoluobčania na ulici Tehelnej si zorganizovali brigádu, taktiež sa zapojila špeciálna základná škola, ako aj zamestnanci spoločnosti Aquavita Plus SRO. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Kľudne, kolegovia. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, ako bude teda realizovaný jarný objemný odpad alebo zber tohto odpadu, pretože som počul nejak viac alternatív alebo možností, že... Tak doteraz prebiehalo tak, že sa umiestnili veľkokapacitné kontajnery na zberné stanovištia, ale keďže vznikali problémy s tým, že
Množstvo odpadov, ktoré boli uložené do veľkokapacitných kontajnerov, boli uložené aj obyvateľmi iných obcí, nielen mesta Žarnovica, je to tak nekontrolovateľné, tak rozmýšľame trošku o inom spôsobe zberu tohto objemného odpadu, ale ešte presne sme sa nerozhodli, akým spôsobom tento zber bude prebiehať. Dobre, ja by som dopovedal, že my už keď sme zvažovali o tom zberovom systéme, pretože skutočne pôvodcu toho odpadu veľmi ťažko potom vieme vypátrať, a pokiaľ by bol odpad zhromažďovaný pri stavbách, kde priamo teda ich vyloží ten pôvodca toho odpadu a je v súlade s tým, že nie je to nebezpečný odpad, tak aj ten pôvodca si dá veľmi pozor na to, aby pred svoj dom si nechal dodniesť, ja neviem, nejaký nebezpečný odpad. Takže by sme vyčíslili, teraz pokiaľ by sme išli s tým zberovým, alebo teda s týmto veľkoobjemovým zberom a veľkoobjemového odpadu, vyčísliť náklady, ktoré sme mali minulý rok a koľko by nás stáli nápady, teda náklady, kde by si mohli tento odpad vyložiť vlastníci nehnuteľnosti na najbližšom nejakom mieste, kde by teda prichádzalo hlavne teda, čo sa týka tých takých tých zberových miest, kde je veľmi ľahko niečo priložiť, tam jednoducho by sme ich vôbec nepoužívali. Musíme si rozmyslieť, kde by sa použili tzv. Tie zberné miesta, pretože v KBVčke na sídlisku, teda v komplexnej bytovej výstavbe, je veľmi ťažko zberať od každého veľkoobjemový odpad. To znamená, že tam budeme musieť asi túto metódu nechať, ale hlavne, ktorý poznáte, tam, kde tá miera anonymity je oveľa väčšia a veľmi dobre sa to dá zneužívať, to sú, neviem, nad výrezom, obrancom je Kukučina a podobne, kde pod tehľňou dole, kde je jednoducho Žarnovická huta, tam sú tie kontajnery jednoducho tak preplnené, oni kytia, tak tam by sme zvážili využiť túto kombinálnu metódu. V komplexnej bytovej výstavbe by sme ponechali tie zberové miesta nejaké, ktoré by ich bude mať menej, je to pod väčším dohľadom, aj keď teda aj tamto zneužívajú skutočne pri tých hlavných ťahoch, tam tiež nemajú problém z iných obcí sa tam zastaviť, ale myslím si, že dali by sa eliminovať tie náklady takýmto cieľnejším zberom a potom vyložne v tej IBVčke by sme išli s tým, že by tam vôbec neboli tieto zberové miesta, jednoducho pôvodca toho by to vyložil na kraj vozovky tak, aby to nebránilo, respektíve na kraj nehnuteľnosti, niekde medzi cestou a medzi svojim nejakým týmto zariadením a jednoducho by sa len zbierali. Samozrejme tie odpady, ktoré skutočne nie sú nebezpečnými a tie odpady, ktoré fakt by mali byť zberané teda týmto systémom toho veľkokapacitného a veľkoobjemového odpadu, tak ako sme to mali doteraz zabezpečované. Takže uvidíme, tie náklady necháme prepočítať z minulého roka, ale skutočne nás v tej sídliskovej časti budeme musieť túto metódu nechať prebehnúť. Takže ja by som chcel, aby do toho termínu sme vedeli sa rozhodnúť, akú variantu by sme vedeli zabezpečiť, pretože tam už potom menej tých stojíc by bolo, menej by bolo potrebné dohliadať na to, monitorovať to, viac by sa to dalo odkontrolovať a tieto by som povedal také veľmi vhodné stoiská pre tých cudzokrajných rôznych a neviem akých všelijakých jednoducho by sme zlikvidovali. Takže už by sa potom nestalo to, že napríklad aj firma, ktorá prerábala byt na sídlisku, aby nevyviezla ten stavebný odpad, tak ako sa stalo naposledy k kontajnerom nad výrezom na obrancom mieru, pretože tam je to pekne pri ceste a tam ich nikto ani nevidí, keď je tam nejaký večer pohyb veľký, takže uvidíme, prepočítame, až by to bolo výhodnejšie toto, skutočne, že by sme sa zmestili do tých čísel, lebo všetko sa dá prerátať. Akorát budeme potrebovať na to podklady z fakturácií od mestského podniku služieb, koľko skutočne nás stál ten veľkoobjemový odpad na roku a potom sa rozhodnúť a potom koľko teda na ten zvoz a náklady tých ľudí, ktorí by to jednoducho nakladali, museli by to robiť buď mechanizmami alebo manuálne, to už je jedno, ako by to vedel zabezpečiť riaditeľ, len potrebovali by sme tiež od neho kalkulácii. Takže
dúfam, že sa dopracujeme k tomu, aby sme vedeli ušetriť na tomto odpade, na také metóde. Pokiaľ by nie, tak budeme musieť nechať tú pôvodnú variantu. Pokiaľ nám to nie je nejak ekonomicky vhodnejšie. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem. Ja som sa chcel ešte opýtať ďalšiu vec, že nech sa páči. Som nezachytil v tej správe čierne skládky a zlepšenie alebo zhoršenie situácie, alebo tak, že proste... Čierne skládky, pani vedúca. Nie sú, neexistujú. Čierne skládky. Tam ani nemáme v tých cieľoch o čiernych skládkach. Nie ide o cieľi, ale ide o nejaké vyhodnotenie. Je nejaké vyhodnotenie, či sa vytvárajú, nevytvárajú, v ktorých častiach sa vytvárajú, nejaká prevencia tomu, aby sa zabránilo tomu ich vytváraniu a tak. Tak. No, pani vedúca, pravidelne sa, keď je nejaké miesto akože nelegálne uloženého odpadu, tak sa dávajú objednávky mestskému podniku služieb, ktorý vlastne tento odpad... Ale veľké skládky nejako nebola. No, skôr sa nám veľká skládka stála z tej pre biologicky rozložiteľne, ale to už je téma na dlhšie. Sme ešte kolegyne, kolega v rozprave, pán poslanec ešte. Nie, tam pán riaditeľ, chcem na to zareagovať. No, ale ja som bol skôr. Tak myslím si, že pán poslanec. Neviem, čo si chcel ako naznačiť. Mňa zaujíma tá biologicky rozložiteľný odpad na tej ulici Slobody. Či je možné predpokladať, že tým, že sme prešli tým projektom a tých 800, neviem presne, 838, sa bude distribuovať, že konečne tú nešťastnú skladku na ulici Slobody uzavrieme? No, tak postupne sa likviduje ten odpad, čo je tam na tej skládke. Čiže ja mám to, že už tam budú mať zákaz ľudia voziť niečo. Uvažuje sa o tom, že sa úplne uzavrie tá skládka. Uvažuje sa. Aj pre verejnú. Dobre. Sídliskova časť, ktorá? Neviem. Pani vedúca, očakávajú asi nejaký konkrétnejší odpoveď, takže či sa pomaly likviduje, alebo ako sa likviduje, neviem, teda ja nemám údaj o tom, ako sa likviduje pomaly, alebo nejako. Pán riaditeľ mestského podniku služieb, mohu tomu povedať. Ja možno narazím ešte naspäť na čierne skladky, nečierne toto, a toto je možno ten, nie že svetlý, to je skôr malý príklad. To je možno jediné miesto, kde sa vytvára nejaká čierna skladka, pretože ľudia, aj keď je to zadefinované ako skladka biologicky rozložiteľného odpadu, tak sa v pravidelných intervaloch odtiaľ odvážajú kontajnery od sedačiek cez, ale to, bohužiaľ to je o ľudu, toto nevieme ovplyvniť. Čiže toto vnímam do určitej miery ako čiernu skladku. To, aká forma sa zvolí alebo nezvolí, myslím si, že to budeme musieť v rámci mesta alebo komunikácie, to, čo sa tu nejakým spôsobom naznačilo, že do akej miery má ešte logiku zachovať celkové ten priestor, keď sa ide rozdať 800, cez 800 kontajnerov a malo by sa ísť formou kompostovania v rámci domácnosti. Otázne je jedna vec, či každý, kto dostane kontajner, je schopný si, poviem príklad, poštiepkovať, pretože to je biologicky rozložiteľný odpad, štiepka, ktorá môže ísť do toho kompostéra. Ale v konečnom dôsledku pri väčších množstvách toto vieme zabezpečiť v rámci mesta. Techniku na to máme. Ešte možno na margo, keď bolo tu spomenuté, že niekto vyhodí v rámci jarného jesenného upratovania bytové jadro. Toto ešte by som bol ako, aj keď s nevôľou prežil, ale stalo sa nám posledne, neviem, keď dva týždne naspäť na Klatovskej, niekto tam menil bytové jadro a bolo to hodené pri separačný nádor celé jadro. Čiže toto by som bral ešte, že ľudia už tiež koľko razy z
zmýšľajú tak, ako zmýšľajú, pretože v konečnom dôsledku bolo povedané, môže to doviesť na zberný dvor, alebo môže to zaviesť priamo do Bzenice. Ale jednoduchšie je to hodiť a na náklady mesta sa to odpracuje, bohužiaľ. A to sa netýka možno toho bytového jadra. To sú stoličky, to sú chladničky pri kontajneroch. Možno, prepáč, ešte na Margo toho, čo tu bolo nejakým spôsobom naznačované jarné jesenné upratovanie. Možno tá forma, veď sme sa o tom v podstate aj bavili na meste. V rámci toho, čo sa dneska odváža na skládku, by sa podstatná, to je možno až prehnané, ale značná časť dala ešte vyseparovať, keby to bolo nejakým spôsobom pod dohľadom, pretože tam sú elektrospotrebiče v kontajneroch, nábytky sú v kontajneroch, ktoré jednoducho nemusia ísť do Bzenice a tým pádom aj váha, poplatky za úložky a podobné by sa dali znižiť, ale myslím si, že to je vec, čo tu bola naznačená, že musíme prehodnotiť situáciu, že akou formou sa to bude robiť. Neviem ešte, nech sa páči, pani Vodnička. Biologicky rozložiteľnému odpadu. Tam sa budú dávať tie kompostovacie zásobníky do tých rodinných domov. Len ešte v zmysle zákona o odpadoch, obec je povinná okrem toho zabezpečovať dvakrát do roka nielen zber obierneho odpadu, ale aj zber tohto zeleného biologicky rozložiteľného odpadu. Takže možno, že v týchto časových horizontoch by sa mohli napríklad také tie konáre, ktoré majú ľudia problém skompostovať, keď nemajú tie štiepkovače, že by sa tiež mohli nejako buď vyložiť pred dom, alebo neviem, akým spôsobom by to mohlo vyriešené. Prosím vás, skutočne nevidím technický dôvod, keď sa dostávame do tej polohy, že máme techniku, pretože kde máme takýto spracovateľný odpad? No ten nevzniká na balkóne, na sídlisku, kde teda by sme to dávali niekde tiež teda na nejaké zberné miesta. A pokiaľ teda zvažujeme o tom, že by sme zvozový systém robili aj veľkoobjemový, tak môžeme zvažovať o tom, keďže máme na to techniku a preto sme išli do toho projektu, že by sa hneď dvakrát do roka pri rodinných domoch, tam, kde teda ozaj má ako vzniknúť ten odpad, ktorý sa zoštepkováva a dá sa energeticky využiť, tak nemyslím si, že následne po tom štandardnom veľkoobjemovom odpade, ktorý sa už nedá spracovať, by tento mohol byť spracovaný technikou, ktorú máme k dispozícii, veď to je pojazdné štepkovacie zariadenie, ktoré je schopné okamžite zoštepkovať priebežne, ako to bude zberané, takže ja vôbec nevidím dôvod, prečo by sme túto metódu aj tam nepoužili a na sídlisku, neviem, či tam je nejaký takýto pôvodca takéhoto odpadu, ale myslím si, že tam tú povinnosť ani nemám. Ale určite tu, kde vydávame bytové, teda rodinné výstavbe, 100% by sme mohli presne tento istý postup použiť, ale dobre, nech sa páči, pán kolega. Od pani vedúcej som počul, riešenie nejaké sa nájde. Tak konáre sa opilujú február, možno marec, tak nájsť ten apríl a niekedy možno, ja neviem, v jeseni. Ako pri tom komunálnom, pri tom odpade nebezpečnom, tak pri jednom aj toto, ale nie nejaké riešenie, ale nájsť konkrétne riešenie. Lebo je to problém, aj tie konáre. Aby sa to nevykladalo, ja neviem, každú chvíľu niekde. Teraz sa to aj tak robí, len sa to robí na tých zberných miestach a je to presne v tých istých termínoch, ako bývajú kontajnery, to znamená, že jar, jeseň. Takže akurát ten nebezpečný odpad, to je proste iná kategória, ale veľkoobjemový je presne v týchto termínoch sa navrhuje, takže preto ja hovorím, len treba prepočítať ten zberný systém, aké sú tam skutočné náklady, pretože neviem, či ste si všimli pri sadke, tam jednoducho to bolo neskutočné, čo sa tam udialo, neviem, kto tam všetko čo vyvozil. A to sú práve tie skládky, ktoré by sa dali takto úplne parádne odeliminovať. Dobre, kolegyne, kolega, nech sa páči. A ešte k tomu jadru bytovému, dával si niekto žiadosť na mesto na prerábanie bytového jadra, alebo v danom dome asi dvaja naraz neprerábali.
zistiť, určite sa dá dopátrať k tomu klientovi, ktorý to má spravil. Ja skôr ma zaujíma, že štatisticky možno by bolo potrebné aj na mestskú políciu povedať, že koľko takýchto páchateľov bolo nejak zistených, v nejakom blokovom konaní riešených, pretože mám taký pocit, že sme si už zvykli na konštatovania, pretože mestská polícia je originál o to, aby tí ľudí, ktorí porušujú, ja neviem, treba možno, hej, naše všeobecné záväzné nariadenia, by mali byť nejakým spôsobom postihnutí, lebo tým, že to musí byť likvidované, spôsobujú tomuto mestu škodu. A to je fakt. A zatiaľ som sa ja nedopracoval k tomu, že skutočne v takejto hodnotiacej správe by mala byť, pani vedúca, a určite budem čakať v ďalšej hodnotiacej správe, že tam bude stanovisko aj zo strany mestskej polície, koľko takýchto porušovateľov nášho všeobecného záväzného bolo skutočne vypátraných a aj postihnutých, pretože... No a nie, v tejto by to malo byť, pretože o tom sa teraz dnes kolegovia bavia a na to mnohí aj smerujú tam svoje otázky. Takže, pani vedúca, poprosím vás skutočne tento údaj pripojiť potom vždy k tejto ročnej hodnotiacej správe, pretože aby sme to stále nehodnotili a potom, aby sme si stále nepovedali, že už teda asi zlikvidujeme tú skládku, že teda asi aj niekoho chytíme, že teda nejakí ľudia a takí sme, nejakí sme ľudia. Na to, akí sú tí neporiadní, mali by sme mať k dispozícii mestskú políciu a na to by aj tá mestská polícia mala reagovať. Takže neviem, možno, že je zaznamenaný tento prípad, možno, že je v riešení, ale pani vedúca, ja osobne, keď na budúci rok takýto materiál bude do zastupiteľstva, budem vyžadovať skutočne, ako sa tam podarilo aj takýchto porušovateľov všeobecného záväzného nariadenia monitorovať a či teda boli aj nejakým spôsobom postihnutí. Dobre? Nech sa páči. Túto správu vlastne robíme na základe akčného plánu udržateľného odpadového hospodárstva, ktoré ešte v roku 2015 tam boli stanovené nejaké ciele. Podľa toho to teda vyhodnocujeme, lebo nebol ešte zatiaľ prijatý nový program odpadového hospodárstva. Ale už v týchto mesiacoch už prebieha aj schvaľovanie programu odpadového hospodárstva za mesto Žarnovica, kde sú už stanovené nové ciele, čiže na rok už vlastne budeme tieto ciele vyhodnocovať podľa už nového programu odpadového hospodárstva. Takže... Pán, ešte neviem kto. Ešte možno pre nás nových poslancov pár otázok k tejto správe. Jednakže, či to číslo, ktoré vyjadruje zníženie ukladania a zmesového komunálneho odpadu na skládku, vyjadruje aj percento zvýšenia triedenia, alebo teda je to iba o tom, že sa znížil celkový komunálny odpad? To je prvá otázka. A potom teda ku kompostérom, čo sa budú rozdeľovať, dávať občanom tej individuálnej bytovej výstavbe, či je možnosť, aby niektorí dostali aj viac, alebo na základe čoho to bolo kapacitne dimenzované. Alebo je teda problém, aj čo mňa dotazovali, pri tom väčšom rozsahu biologicky rozložiteľného zeleného odpadu, pri tej tendencii teda uzavrieť skládku BRO, že je problém teda ho nejakým spôsobom likvidovať. A teda k akému dátumu mesto možno plánuje tú skladku úplne uzavrieť? Čo sa týka toho percentuálneho zvýšenia alebo teda zníženia, celkovo komunálny odpad, čiže aj zmesový, je to zmesový komunálny odpad, vytriedený, nebezpečný, stúpa, to je ako normálne, ale my sa vlastne snažíme, aby tá vytriedenosť teda sa zvyšovala, a aby sa vlastne znižovalo to množstvo ukladané na skládku, tak tamtom, čo sa týka ukladania na skládku, tam sa nám znižilo no len o to 1,2%, ale zase na druhej strane sa ten vytriedený odpad zvyšuje. No, ten mesový je stále na tej istej úrovni, by som povedala. Čiže zvyšuje sa percento. A čo sa týka tých kompostérov,
Bude sa dávať do každej domácnosti len jeden kompostér a máme 5 typov kompostérov, čiže podľa veľkosti záhrady, čiže čím väčšia záhrada, tak bude aj tá litraž toho kompostéra väčšia. Tak vlastne to bolo aj naprojektované, aj projekt riešil vlastne len pridelenie jedného kompostéra do domácnosti. A neviem, ešte bola nejaká? Tak akému dátumu sa pláne uzavrieť? Ja aj tá, to ešte nevieme. A že ešte je dostupné? Zatiaľ je dostupná, no pravidelne sa to tam čistí aj od iného odpadu, lebo ľudia sa tam naučili nosiť nielen ten zelený odpad, ale ľudia tam aj iný, ktorý tam nepatrí. Ďakujem pekne, ja radšej na margote skládky sa neviem vyjadrovať. Ja už som mnohokrát aj kriticky sa vyjadroval, skutočne toto musíme vyriešiť. A vrátim sa k tomu len doplňujúce, pani kolegyňa, že tie kompostéry sú dovezené zo zahraničia a môžem povedať, že som bol veľmi milo prekvapený za tú cenu, aké kvalitné kompostéry budú dodávané tým ľuďom, takže to nie sú kompostéry z Poľska, kde máte asi stenu tak 1,5 mm, že keď tam niečo tvrdšie zatlačíte, tak sa vám to hneď prelomí. Sú to skutočne kvalitné kompostéry. Bol som prekvapený, lebo prvýkrát vidím na vlastné oči, ako má vyzerať záhradný kompostér. Skutočne. To musím, ja som bol úplne unesený z toho, ale chcem sa vrátiť tomu. Dosiahneme možno zníženie skutočne toho obnoviteľného odpadu, tak aby sa vám neobjavil v tom zmeselom, to znamená to, čo spovedala pani vedúca, pretože mnohí ľudia to dávajú kľudne, keď má voľno v kúkačke, tak si toho zbaví. Toto sa nám zníži, ten zmesový, a veľmi veľa, čo asi sľubujem, tak predpokladám, že by sme mohli tým povinným zálohovaním plastových obalovín, ktoré už jednoducho prichádzajú tento rok, veľmi by sme sa zbavili obrovského množstva nie toho, ktoré sa skutočne recykluje, ale to, čo sa tam nemá recyklovať, lebo to je potom ďalší problém, to nám skutočne dvíha, to môže potvrdiť aj riaditeľ, aj pani vedúca, že do tých plastov sa dáva všetko možné, aj to, čo tam nemá byť, potom sa to naspäť dotrieďuje na mestskom podniku a to sú ďalšie náklady, ktoré jednoducho tieto zberné nádoby nebudú už, budú vratné obaly, takže uvidíme, akým spôsobom nám toto ešte pozitívne ovplyvní. Dúfam, že sa podáme trošku ďalej. Nech sa páči, sme ešte v rozprave. Ale za Margo tie otázky pána poslanca Uberta. Forma, že či je vymyslené niečo, myslím, teraz narážam na ten haluzinu, aj na tento odpad. Poviem konkrétne, robíme zvoz Dolnú Ždáňu. V letných mesiacoch sa robí aj zvoz práve tohoto odpadu, len naučili si ľudia, alebo lepšie povedané je to podmienka z ich strany, to drevo je posekané do určitej dĺžky, je zviazané, čiže kvázi sa berú nejaké také snopky, ktoré... Ide to rýchlo, jednoducho my tú Ždáňu spravíme, čo sa týka biologicky rozložiteľného takého odpadu za jedno dobedie. Čiže možno toto je cesta, perspektívne, aby sa mohla tá skladka na slobody postupne... Nerobíte v máji ani v júni možno odrezy. No ale tuto sa robí mesačne zber, normálne toho. Čiže, a beží to, dá sa týmto spôsobom fungovať, len hovorím, je tam ten systém zavedený v rámci. A ja viem teda, že takýto systém funguje aj v iných mestách, určite, že popílené, skrátené, ktoré zviazané sú v určitých intervách podľa zmesového zberového kalendára, jednoducho vyložené pred rodinné domy a zbierané. A naozaj je to asi cesta, toto. A ešte, ak môžem, na Margo, celkové by som povedal osvety. V tej správe sa spomína, ako s deťmi robiť, ako ich učiť. Ja si myslím, že bolo by treba učiť aj ľudí, dospelých.
tam tá osveta v rámci Envipaku by mala sa niekam posunúť, pretože keď v kontajneroch alebo teda v zvonoch, ktoré sú na papier, sú detské plienky a podobné veci a už nehovorím o ďalších veciach. Nie, preto možno narážam na to, že nie je osvetu len medzi deťmi v základnej škole, ale vo všeobecnosti, možno cez televíziu. Všetko. Ďakujem, ďakujem pekne, nech sa páči, sme ešte v rozprávach hodnotiace správy. Dobre, pokiaľ teda nemáte nič, pani vedúca, dúfam, že tie pripomienky, ktoré tu boli v tej hodnotiacej správe a ktoré by možno bolo treba dopracovať, dúfam, že ste si poznačili aj s tým, že pokiaľ by sme vedeli fakt zaviesť nové formy tej likvidácie toho odpadu, tak aby tie čísla neboli tak závratné, ako sú v tej hodnotiacej správe, aby sme sa niekam pohli ako na klasným odpadom, pretože nie je zmysel toho odvážať všetko na skládku, pretože to sú všetko riešenia len dočasné. Ďakujem pekne všetkým k tomuto bodu. Dovolte mi teda, aby som ukončil diskusiu a nechal hlasovať, pokiaľ fakt už ma nikto dorozpraví návrh na uznesenie, kde zastupiteľstvo berie na vedomie túto hodnotiacu správu. Poprosím vás, hlasujeme o uznesení. Hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 6, návrh dodatku číslo 4, ktorý sa vzhľadom k nariadeniu. Tento materiál predkladá pani Kazimíra, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže vlastne máte predložený dodatok VZN číslo 3 roku 2014, ktorý hovorí o určení výšky príspevku na žiatočnú úhradu základov v školách, školských zariadeniach, školských táľniach, vedovacej pôsobnosti mesta Žarnovica. Od januára 2019 Ministerstvo práce, sociálnej a rodiny poskytuje dotáciu na stravu deťom, ktoré navštevujú materskú školu predškolákom a základnej škole. Ide o sumu euro 20 na každý deň, keď sa dieťa zúčastnilo vlastne výučby v tomto zariadení. My máme u nás v materskej škole máme pásmo číslo 5, to znamená, že stravná jednotka je euro 34. Rozdiel medzi tou dotáciou je 14 centov, to znamená, že rodičia si budú priplácať 14 centov plus tá 1 euro režia ostáva. Z toho dôvodu sme v 5. pásme, že vlastne školské jedálne nakupujú výlučne meso slovenského pôvodu, nie z Polska. Potom zelenina sa kupuje v najvyššej kvalite, dáva sa ovocie 3-krát týždenne. Ako máte uvedené v dôvodovej správe, zeleninové šaláty sa dávajú, ováha múčniky sú pečené priamo v školských jedálniach, omáčky sú vyrábané takisto v školských jedálniach, nie sú to polotovary. Preto sme museli vlastne pristúpiť, aby sme zosúladili tento zákon, túto dotáciu s našim väzenkom, dodatku k tomuto väzenku číslo 4. Dobre. Ďakujem pekne, nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozprávu, pokiaľ sa nejaké pripomienky, dotazy. Ešte ak dovolíte, zabudla som na jednu takú možnú vec, že ak náhodou dieťa má zo zdravotných dôvodov od lekára potvrdené, že nemôže mať stravu, ktorú majú v škôlke alebo v školskej jedálni, tak to euro 20 dostane rodič vyplatené, tak aby si zabezpečil vlastne vlastnú stravu. Dobre, ďakujem pekne. Kolegyni, kolegovia, sme v rozprave k bodu číslo 6. Pokiaľ nie sú nejaké pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila na svojom rokovaní Mestská rada pri tomto znení, kde Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 4, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tohto návrhu. Tomto návrhu. Poprosím, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 7, návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 1 z roku 2019. Tento materiál predkladá pani Žita Záhodcová. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem.
Ďakujem. Nakoľko z poslednej aktualizácie všeobecne závazného nariadenia mesta o rozpočtových pravidlách boli východiskové zákony tohto VZD tiež novelizované, respektíve schválené nové a nastali tiež zmeny v organizačnej štruktúre mestského úradu, je potrebné vykonať zmenu VZD zrušením pôvodného a vydaním nového. Posledné vydanie VZD o rozpočtových pravidlách mesta bolo schválené v januári 2009. VZN o rozpočtových pravidlách mesta sa schvaľuje v súlade s ustanoveniami zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, zákona 523 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Ďalej zákona 369 z roku 90 o obecnom zriadení a v znení neskôrších predpisov zmien a doplnkov. Najdôležitejšie také zmeny vo VZD-ku boli nasledovné. Doplnil sa nový odstavec článku 8 a to, že mesto a rozpočtové organizácie v zriadovateľskej pôsobnosti mesta poskytujú ministerstvu financií potrebné údaje prostredníctvom informačného systému pre samosprávu RIS, ktorý je v správe ministerstva financií. Ďalej, že doplnil sa v článku 2 odstavec, ktorom rozpočtové organizácie predkladajú návrh rozpočtu spolu s komentárom a tiež predkladajú požiadavky na zmeny rozpočtu, predkladajú potrebné podklady potrebné pre vypracovanie monitorovacej správy. Podklady k vypracovaniu záverečného účtu zodpovedajú za dôsledné dodržiavanie schváleného, respektíve upraveného rozpočtu a zodpovedajú za realizáciu a plnenie úloh a príslušných programov. Ďalej v článku 5 sa prepracoval bod 3 a 4, v ktorých sú vymedzené spôsoby zmien rozpočtu a v bode 5 sa bližšie špecifikovali kompetencie mestského zastupiteľstva, primátora mesta a štatutárov rozpočtových organizácií. A v článku 7 sa doplnil text, že mesto vytvára rezervný fond, ktorý sa tvorí z prebytku rozpočtu hospodárenia vo výške schválenej mestským zastupiteľstvom, pričom minimálny ročný prídel do fondu je 10% z prebytku rozpočtu fond finančných prostriedkov minulých rokov, ktorý sa tvorí z prebytku po odpočítaní rezervného fondu a fond rozvoja bývania, ktorého zdrojom sú nevyčerpané finančné prostriedky, ktoré obec získala z predaja bytov. To sú také najdôležitejšie veci, ktoré sa zmenili vo VZD-ku. Ak máte niekto nejaké otázky? Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otvárame k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ to bolo predmetom rokovania jednotlivých komisí, kolegyne, kolegyne, nech sa páči, máte priestor. Pokiaľ nie, dovolte mi teda ukončiť rozpravu s tým, že mestská rada na svojom rokovaní taktiež odporúčila prijať zastupiteľstvo. Tento materiál, to uznesenie v znení, ktorý máte pred sebou. Takže dovolte mi, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde sa mestské zastupiteľstvo uznáša na všeobecnom záväznom nariadení číslo 1 2019 o rozpočtových pravidlách mesta. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 8 a je to návrh všeobecnom záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2019 do poskytovania dotácií z rozpočtu mesta. Tento materiál bol pripravený a spracovaný na základe pripomienok a materiál komplexne predkladá pani inžinierka Záhorcová. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. Prax nám priniesla nové poznatky pri spracovávaní vyúčtovania dotácií, vrátanie ujasnenia niektorých pojmov, ktoré bolo potrebné zapracovať do tohto VZD-nka o poskytovaní dotácií a taktiež došlo k organizačnej zmene v procesoch mestského úradu. Je preto potrebné vykonať zmenu VZD zrušením pôvodného a vydaním nového.
problematiku poskytovania dotácií správneho a finančného hľadiska nám ozrejmili aj posledné školenia, na ktorých sme sa zúčastnili. Konkrétne požiadavky na zmenu vniesla aj Komisia športu a Komisia kultúry. Tieto pripomienky boli v plnom rozsahu akceptované a doplnené do VZN a sú prílohou tohto uznesenia. Mesto si vyhradilo v článku 6 postup pri poskytovaní dotácií ponechať odstavec. Citujem, pričom v opodstatnených prípadoch môže využiť svoju kompetenciu vyplývajúcu pre neho z platného VZD mesta Žarnovica týkajúceho sa pravidel hospodárenia s rozpočtovými prostriedkami mesta a to z dôvodu poskytnutia dotácií malého rozsahu napríklad študentom, športovcom pri reprezentácii mesta, školy a to z časového dôvodu procesu prideľovania dotácie. Chcem upozorniť na skutočnosť, že dotácie z rozpočtu mesta je možné poskytnúť a nie je to povinnosťou mesta. Poskytujeme ich podľa paragrafu 7 odstavec 7 zákona 583 z roku 2004. Taktiež upozorním, že poskytovaním dotácií nemôžno zvyšovať celkový dlh mesta a poskytnutie a použitie finančných prostriedkov z rozpočtu obce je kontrolované finančnou kontrolou v súlade so zákonom číslo 357 z roku 2015 o finančnej kontrole a audite znení neskôrších predpisov. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Otvára rozpravu predkladaného materiálu za vecne príslušné komisie. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem, tak vlastne s Komisiou športu a Komisia kultúry sa dohodli na týchto pripomienkach, pretože sme komunikovali aj s tými subjektami, ktoré žiadajú o dotáciu. A sme radi, že boli tieto pripomienky zapracované, pretože sme si dali záležať na tom, aby to bolo jednak záväzné aj pre tých žiadateľov, aby jednoducho neprekračovali stanovené termíny, ale zase aby aj tí žiadatelia vedeli, koľko a prípadne kedy, v akom horizonte dostanú dotáciu. A možno, že len taký návrh, na ktorom sme sa dohodli, že do budúcna ktokoľvek, kto bude predkladať návrh na zmenu VZN-ka, že aby to dával aspoň tých 20 dní vopred, pretože potom máme 10 dní na vyjadrenie a napríklad teraz reálne zostali 3 dní na spracovanie pripomienok, takže si myslím, že to bol taký dosť krátky čas. A bolo by to lepšie aj pre tých navrhovateľov, aby to vedeli zapracovať. Ďakujem pekne, ale ja sa stále prikladám názoru, že dotácie je vec, ktorá jednoducho nie je zákonom nárokovateľná a sprísňovať nejakú normu, ako je všeobecné záväzné nariadenie na niečo, čo nie je nárokovateľné zo zákona, myslím si, že toto mesto má väčšie problémy v iných oblastiach, napríklad o tých odpadoch, keď sme sa o to rozprávali, ale ja vítam každú iniciatívu, ktorá bude slúžiť k lepšej práci komukoľvek, či už občianskym združeniam, prijímateľom dotácií, takže ja z tohto pohľadu nemám výhrady, je to vaše všeobecné záväzné nariadenie, na ktorom sa teda možno uznesiete a tým ja chcem len povedať to, že ho budem akceptovať. Nech sa páči. Ja sa len trošku pána poslanca zastanem, lebo keď bavíme sa o kultúre alebo o športe, o komisii, tak keď zoberieme finančnú alebo stavebnú komisiu, tak mesto tie ich odporúčania berie a jednoducho taká komisia alebo taká proste je to nejaký záver a má to nejakú výpovednú hodnotu pre mesto. Ďakujem. Má to výpovednú hodnotu, len ja sa vrátim ešte k tomu, pokiaľ skutočne by sa malo rozhodovať o každej výške dotácie, tak je ešte taká možnosť a mnohí to majú, že o každej výšky dotácií rozhoduje zastupiteľstvo. Je to kompetencia zastupiteľstva. Takže až porušíte všetky uznesenia a budete to schvaľovať raz v rozpočte, ja s tým nemôžem nič spraviť, len nejako súhlasiť. Ale zase treba povedať na druhej strane, že dotácie, ešte raz som to povedal a povedala to aj pani vedúca, keď to bolo spomínané, dotácie nesmú zvyšovať dlh mesta. To znamená, že až na jednej strane evidujeme nejaký dlh mesta, tak principiálne tie dotácie ich opodstatnosť je veľmi diskutabilná, ale to by sme sa mohli na túto tému baviť na tejto úrovni, ale skutočne len v tom prípade, pokiaľ fakt sa bavíme o otázkach rozpočtovania
a financovania všetkých kompetencií, ktoré mesto má. To je ťažká debata, takže neodbočujme naspäť. A ešte chcem povedať jednu vec, že napríklad, keď bola spomínaná oblasť kultúry, treba povedať skutočne, že budú sa musieť nastaviť nejaké pravidlá také asi, že mnohokrát ako keby nebolo vnímané to, čo je zabezpečované oddelením kultúry pre nejaké aktivity, ale to sú tiež peniaze, ktoré síce nepeňažnú formu, ale sú nejaká forma, ktorou zabezpečuje to mesto nejakú tú oblasť činnosti. Takže tam tiež možno do budúcna nájdeme spôsob, ako vyriešiť veci. Poviem príklad, tam sme riešili tú žiadosť napríklad dvoch, ktorí boli doteraz zaraďovaní pre posudzovanie nejakých dotácií a dvoch žiadateľov konkrétne, aby tam sme našli úplne nejaký nový modus vivendi a ja si myslím, že je to úplne v súlade s legislatívou a bude to úplne jasné aj transparentné a možno aj s tým, že nebude mať niekto pocit, či dostáva viacej, alebo sa vyjadruje, alebo sa nevyjadruje zbytočne, ale ja som povedal môj názor, ja som len zareagoval na to. Nech sa páči, sme v dotáciách, v tomto bode k rozprave, prosím, nech sa páči. Dobre, pokiaľ teda nikto, mestská rada taktiež odporúčila mestskému zastupiteľstvu prijať všeobecné záväzné nariadenie po zapracovaní pripomienok tak, ako to predložila aj predkladateľka v tomto materiáli. Takže dovolte mi teda ukončiť rozpravu a nechať hlasovať o všeobecnom záväznom nariadení tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Bodu číslo 9. Správa hlavnej kontrolorky mesta Žarnovica o výsledku kontrol. Nech sa páči. Takže predmetom tejto správy sú tri kontroly plnenia opatrení pri aktívnej nápravu nedostatkov po predchádzajúcich kontrolách, ktoré boli ukončené od posledného zastupiteľstva. Prvou kontrolou bola kontrola plnenia opatrení po kontrole zameranej na dohody o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru v meste Žarnovica. Na základe predchádzajúcej kontroly boli na základe štyroch stených nedostatkov prijaté štyri opatrenia. Jednotlivé opatrenia a teda preverenie splnenia týchto opatrení máte podrobne popísané v správe. Na záver musím konštatovať, že kontrolou neboli zistené ďalšie nedostatky a prijaté opatrenia, tie, ktoré mali charakter trvalých úloh, sa plnia a ktoré boli terminované, sú splnené. Ďalšou kontrolou bola rovnako kontrola prijatých opatrení po kontrole zameranej na dohody o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru. Kontrolovaným subjektom bol Mestský podnik služieb Žarnovica. Tu boli prijaté dve opatrenia, ktoré rovnako sa plnia a boli splnené ďalšie porušenia všeobecne záväzných predpisov alebo vnútorí neboli zistené. Tretiou kontrolou bola kontrola plnenia ostatných prijatých na nápravu nedostatkov a odstranenie vzniku zistených pri kontrole zameraným na dodržanie uplatnenia všeobecne záväzných právnych predpisov a interminovaných pri nedodržaní dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru a kontrolovaným subjektom bola základná škola na ulici Kráľa Pavla Žarnovica. Tu bolo prijatých 7 opatrení, z ktorých teda bolo konštatované, že v závere, že 5 sa plní, jedno opatrenie bolo čiastočne splnené a jedno opatrenie sa nedalo skontrolovať, nakoľko taký právny stav nenastal v priebehu, teda vlastne išlo o predčasné skončenie dohody o práci na mimo pracovného pomeru a nesúlad s všeobecne záväznými predpismi, ale vlastne k takémuto skončeniu predčasnému v kontrolovanom období nedošlo. Aj napriek tomu, že teda neboli zistené ďalšie nedostatky okrem toho čiastočne plneného, pretože tam sa zopakovalo
rovnaké porušenie po ukončenej kontrole, ako bolo zistené kontrolou, ale v priebehu kontroly kontrolovaný subjekt predložil nápravu tohto stavu a predložil pracovnoprávny vzťah na uvedený predmet činnosti. Čiže vlastne v priebehu kontroly odstránil nedostatok. A napriek týmto skutočnostiam, že teda neboli zistené ďalšie nedostatky, boli ešte uložené kontrolovanom subjektu 3 odporúčania, ktoré vlastne máte v závere tejto správy. Čiže toľko z týchto správ ukončených kontrol v poslednom období. Máte nejaké otázky? Dobre, sme teda v bode 9. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Podrobnejšie vlastne nájdete všetko v tej správe, ktorú som vám predložil. Pokiaľ teda nie sú nejaké pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré schválila na svojom rokovaní mestská rada a odporúčila schváliť aj mestského zastupiteľstva v takom znení, ako máte pred sebou. Poprosím, hlasujeme teda o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Bodu číslo 10 prejdeme a je to správa hlavnej kontrolórky mesta o kontrolnej činnosti za rok 2018. Pani hlavná kontrolórka, nech sa páči. Tak v súlade s príslušným ustanovením zákona o obecnom zriadení predkladám správu o svojej činnosti za predchádzajúci rok. Táto správa má informatívny charakter, nakoľko jednotlivé podrobné správy predkladám mestskému zastupiteľstvu v priebehu kalendárneho roka na najbližšom zastupiteľstve po ukončení kontroly. Čiže naozaj informačne, v roku 2018 som vykonala 11 kontrol, 7 kontrol bolo vykonaných v mestskom úrade a 3 kontroly v rozpočtových organizáciách, jedna kontrola v právnickej osobe založené mestom. Celkom z týchto kontrol bolo uložených, teda navrhnutých 23 opatrenie a 14 odporúčaní na odstránenie nedostatkov a príčin ich vzniku. O výsledku kontroly som informovala na každom najbližšom zastupiteľstve. Zameranie jednotlivých kontrol, čo sa týka dodržovania z všeobecne záväzných právnych predpisov, máte tak vymedzené vlastne v tejto správe jednotlivými zákonmi. Čo sa týka kontrol vykonaných v mestu Žarnovica, vykonala som kontrolu príjmania, vydovania a vybavania sťažnosti a petícií na mestskom úrade za rok 2017. Ďalšia kontrola bola zameraná na dodržiavanie zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy so zameraním na stav a vývoj dlhu. Ďalšia kontrola dodržiavania všeobecne záväzných právnych predpisov pri vyraďovaní a likvidácii majetku mesta. Ďalšia kontrola na dodržiavanie podmienok prijatia návratných zdrojov financovania. Ďalšou kontrolou bolo preverované hospodárenie s finančnými prostriedkami v podmienkach mestskej polície. Ďalšia kontrola bola zameraná na plnenie opatrení, tak ako odznelo v mojej predchádzajúcej správe, čiže po kontrole dohovor o práce vykonaných mimo pracovného pomeru. A poslednou kontrolou v meste, mestskom úrade bola kontrola poskytovania účelových dotácií mestom v roku 2018 zamerané vlastne na proces poskytovania týchto účelových dotácií. V rozpočtových organizáciách boli vykonané dve kontroly plnenia opatrenie zameraných na uzatváranie dohod o prácach vykonaných mimo pracovného pomeru a správu som vlastne predkladala v predchádzajúcom bode. A ďalšou kontrolou bola kontrola zameraná na vyraďovanie a likvidáciu majetku v centre voľného času. V obchodnej spoločnosti mesta som vykonala kontrolu opatrení, rovnako som o nej vlastne informovala v predchádzajúcom bode programu. Čo sa týka výkonu inej odbornej činnosti v súlade so zákonom o obecnom zriadení, som spracovala stanovisko k návrhu záverečného účtu za rok 2017 s
stanovisko k návrhu rozpočtu mesta Žarnovica za rok 2019 a s výhľadom na nasledujúce roky 2021. Spracovala som správu o činnosti za rok 2017 a vypracovala som návrhy plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2018 a prvý polrok 2019, ktorý som vlastne predkladala mestskému zastupiteľstvu na schválenie. Čo sa týka ostatných činností, okrem priamej kontrolnej činnosti, tak tu som sa na základe povinnosti aj zo zákona o obecnom zriadení zúčastňovala Mestskej rady a Mestského zastupiteľstva. Ďalej som sa zúčastňovala Komisie financie a správy majetku. Prehobovala som si svoje poznatky, absolvovala niekoľkých vzdelávacích aktivít, ktoré som vám vlastne v správe uviedla. A s cieľom zvyšovania odbornosti a výmeny skúseností z praktického výkonu kontroly som sa zúčastňovala na konferenciách, zasadnutiach a pracovných stretnutiach Združenia hlavných kontrolórov a pohronskej sekcie Združenia hlavných kontrolórov. A po vykonaných kontrolách som prevažne v minulom roku, to bol Mestský úrad, poskytoval aj metodiku predmetu vykonanej kontroly. Že to je odo mňa zatiaľ všetko. Viem, že v zastupiteľskom zbore máme nových kolegov, poslancov, ktorí možno zachytili na stránke mesta, alebo teda môžu sa oboznámiť s mojimi správami, ktoré nepoznajú z minulého roku alebo aj z predchádzajúcich rokov, v materiáloch na stránke mesta, kde majú vlastný prístup. Tieto správy všetky sú obsahom podkladov mestskému zastupiteľstvu. Ak by niekto mal záujem, vie mu prípadne na mail poslať všetky správy z predchádzajúceho obdobia, ktoré si požiadam. Myslím poslancov. Všetko? K tomuto bodu áno. Dobre. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy alebo pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrhu na uznesení, ktoré taktiež odporúčila prijať takúto znení Mestská rada na svojom rokovaní, kde Mestské zastupiteľstvo verie na vedomie správu hlavnej kontrolky. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto neproti. Sme v bode číslo 11 a je to zmena rozpočtu. A podbod 11.1. Správa hlavnej, o výsledku kontroly hlavnej kontrolky, stanovisko hlavnej kontrolky pred prijatím návratných zdrojov financovania, o čom dnes sme už vlastne predchádzajúcich bodov rokovali, takže tento materiál predkladá hlavná kontrolka, nech sa páči. Takže v súlade s mojím plánom kontrol na prvý pol rok 2019 som do dnešného zastupiteľstva ukončila kontrolu vývoja dlhu, ktorú som v podstate na návrh mestského úradu rozšírila aj o stanovisko, alebo teda preverenie podmienok pre prijatie návratných zdrojov financovania. Čo sa týka kontroly pre vývoja dlhu, tak v súčasnej dobe má mesto uzatvorených 5 zmluv o poskytnutých úveroch. Na strane 2 nájdete ich zoznam aj so zostupkami k 31.12.2018. Čo sa týka posúdenia stavu vývoja dlhu, na strane 3 nájdete tabuľku, ktorej je vlastne zhodnotený vývoj dlhu od roku 2014 až do 31.12.2018. Zostatok dlhu mesta k tomuto termínu je 588 576,01 eur. Suma ročných splátok tvorí sumu 193 049,45 eur za rok 2018. Skutočné bežné príjmy predchádzajúceho kalendárneho roka tvoria sumu 3 956 930,68 eur.
suma zníženia bežných príjmov predchádzajúceho kalendárneho roka, o ktoré sa teda znižuje pre splátkové kritérium, je 1 072 411,46 € a k 31.12. teda kritérium posudzovania dlhovej služby dosiahlo 14,87% a kritérium splátkovej dosiahlo 6,69%. Pri tejto kontrole som vlastne vychádzala z finančných výkazov a z roka 2018 a vlastne predchádzajúcich období. Do tej dlhovej služby sa nezapočítavajú a vlastne do tej celkovej sumy dlhu mesta sa nezapočítavala dlh, ktorý tvorí ŠFRB, nakoľko sú tieto úvery kryté zo splátok nájomného od nájomníkov nájomných bytov. Na strane 4 nájdete takú porovnávaciu tabuľku s predpokladom vývoja, keby sme v ďalšom roku a v ďalších teda troch rokoch rozpočtových nebrali úver, teda nezvyšovali dlh a splátky úverov. Čiže v ďalšom, čo sa týka tejto kontroly, som preverovala aj správnosť účtovania a rozpočtovania návratných zdrojov financovania, neboli zistené nedostatky. Preverovala som podmienky na prijatie nových návratných zdrojov financovania a tam vlastne na strane 6 si môžete nájsť základné údaje o predpokladanom prijatom úvere. Som čerpala z podkladov, ktoré mi zhotovilo oddelenie výstavby a ekonomické oddelenie, nakoľko ku dňu ukončenia kontroly sme nemali k dispozícii návrh úverovej zmluvy. Čiže sú to predpokladané sumy na základe výpočtov úveru a dotácie. Čiže úver by mal byť vo výške 1 014 820 €, je to vlastne na obidve už tu predchádzajúci bodov programu spomínané bytovky. Splatnosť by mala byť 30 a 20 rokov podľa teda toho, na ktorú časť, či to ide o technické vybavenie alebo byty, odkúpenie bytov. Začiatok splácania by mal byť v roku 2019 podmienkou sú 3 mesačné splátky istiny a úrokov a teda takto sú aj zahrňané tieto čiastky v splátkach roku 2019 a v predpoklade vývoja roku 2019. Úver nekrytý príjmom nájomníkov mal byť vo výške 64 750 € a je to vlastne na zakúpenie technickej vybavenosti bytoviek prislúchajúce k bytovkám. Čo sa týka prevenenia dodržiavania podmienok, podľa finančných výkazov skutočné bežné príjmy predchádzajúce kalendárneho roka, teda roka 2017, pohybujú vo výške 3 956 930,68 €. Suma, to som už spomenula v podstate, že suma k 31.12.2018 dlh je 588 576 € a suma ročných splátok minulého roka je 193 049,45 €. Podľa predložených podkladov by teda nárast aj tej dlhovej služby a splátkovej bol ešte ovplyvnený aj dočerpaním úveru z minulého roka vo výške 156 154,36 €, ktorý je mesto povinné vlastne v zmysle zmluvy dočerpať do 30.6. tohto roka a zároveň by to bolo tým novým úverom v spomínanej výške. Po
preverenie skutočnosti konštatujem, že celková výška dlhu mesta po schválení prijatia úveru, v prípade teda, že mestské zastupiteľstvo bude súhlasiť s prijatím úveru, bude predstavovať sumu 758 877 eur k 31.3.2019, tam je to aj s predpokladom už splatených 3 mesačných splátok v tomto roku. A celková predpokladaná suma ročných splátok na základných zdrojov financovania vrátanie úhrady výnosov pre rok 2019 dosiahne sumu 235 711,05 eur. Na strane 7 nájdete predpoklad vývoja a so skutočnosťou teda do roku 2018 a predpoklad vývoja 31.3.2019 ku koncu roku 2019-2021. Pričom v tých predpokladoch rok 2019 som vychádzala zo skutočných bežných príjmov, ktoré boli schválené na roky 2019 až 2021 v rozpočte mesta koncom minulého roku. Ďalej teda konštatujem, že kritérium dlhovej služby dosiahne teda po prijatí úveru by predstavovalo sumu 17,16% a neprekročí teda 60% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka. A suma ročných splátok návratných zdrojov financovania by dosiahla 7,12%, rovnako neprekročí stanovenú hranicu 25% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka. Čiže následne konštatujem, že sú splnené podmienky pre prijatie návratných zdrojov financovania vo výške 1 014 820 eur s tým, že mesto naozaj aj v predchádzajúcich rokoch, aj ku koncu minulého roka, aj v tomto období splňa podmienky pre prijatie návratných zdrojov. Čiže to je odo mňa zhruba všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto budú rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, ja musím ešte povedať to, že je veľmi dôležité porovnávať a vždy sa porovnáva aj pri hodnotení aj INEKA, na čo sú používané zdroje, a teda úverové zdroje. A treba povedať, že pokiaľ my pri takomto percentuálnom zaťažení, teda čo týka tej 25-percentnej hranici, dokážeme získať za majetok, ktorý presahuje alebo dosahuje čiastku cca 2 miliónov eur, tak je treba povedať, že to je veľmi, veľmi výhodné v úvodzovkách zadlženie za týchto podmienok. Takže ten náraz zadlženosti a rozsah majetku, ktorý sa nadobudne, sú veci, ktoré skutočne stoja za to, pretože my sa dostaneme k majetku v cene 60% úverovej povinnosti, ale časť, teda veľkú, alebo gro tejto úverovej povinnosti na bytový fond zaplatia nájomníci, pokiaľ teda máme tie byty obsadené, pretože výšku alebo teda splátku voči ŠFRB majú započítanú o výške nájomného. To znamená, že nezaťaží to rozpočet mesta ako taký, ale čo sa týka dodržiavania limitov, ktoré sú stanovené legislatívou, sa to započítava a skôr kvôli tomu, že teda aby skutočne mnohých prípadoch sa nestalo to, že neboli samosprávy schopné svojej nejakej likvidity záväzkov a potom už ako ďalší vývoj. V prípade aj bytové výstavby je veľmi nejasné. Sice ten štátny fond to má kryté, ale niekde v nejakej obci, kde je nepredateľná a nevymožiteľná táto čiastka, tak ako veľmi ťažko sa dostane reálne k reálnym peniazom a potom aj tá obec jednoducho sa vôbec dostane z tej nútenej správy. Takže preto to tam je stanovené. Myslím si, že to je úplne v poriadku. Z mojej strany všetko, len prosím vás, navrhol si opravte v tých materiáloch, ten taká chybička krásy. Aha, takže opravené, dobre. Takže z mojej strany všetko.
Sme ešte v rozprave, pokiaľ nie je žiaden dotaz, dovolte mi teda kolegyne, kolegovia, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontroly. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod 11.2. Zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 02. Vrátanie stanoviska hlavnej kontrolky pred prijatím návratných zdrojov financovania. Tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Keďže uznesenie mestského zastupiteľstva v bode 4 bola schválená kúpa nájomných bytov v bytovom dome v Žarnovickej hute, vrátane všetkých spoločných priestorov a zariadení domu, ako aj kúpy prísluchajúcej technickej vybavenosti a teda aj na základe stanoviska hlavnej kontrolórky k prijaťu návratných zdrojov financovania, tak v rozpočtovom opatrení číslo 2 upravujeme rozpočet mesta Žarnovica na rok 2019 nasledovne. V príjmovej časti rozpočtu sa povoleným prekročením rozpočtu upravuje rozpočet finančných operácií o prijatý úver zo ŠFRB na kúpu bytového domu v čiastke 223 380 eur a na kúpu technickej vybavenosti v čiastke 15 360 eur. Výška poskytnutého úveru na bytový dom a technickú vybavenosť je vypočítaná v zmysle zákona 443 z roku 2010 o dotáciách na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní. Na bytový dom je počítaný úver vo výške 60% z obstarávacej ceny bytového domu, ktorá je vo výške 452 891,97 eur. Tiež sa upravuje rozpočet z fondu finančných prostriedkov minulých rokov o čiastku 58 165 eur, v tom 1520 eur kúpa pozemku, 100 eur kúpa nebytových priestorov bytového domu, 5 eur kúpa bytovky, 37 925 eur kúpa technickej vybavenosti a 18 615 eur finančná zábezpeka pre prípad, ak by mesto získalo úver len vo výške 55% z dôvodu, že by nebola uznaná podlahová plocha nájomných bytov vo výške 75% z podlahovej plochy celej budovy. Ďalej v kapitálových príjmoch z prijatej dotácie na kúpu bytového domu v čiastke 148 920 eur a technickej vybavenosti v čiastke 27 300 eur. Výška poskytnutej dotácie na bytový dom predstavuje 40% z obstarávacej ceny bytového domu. V bežných príjmoch o nájomné, ktoré budú hradiť nájomníci bytového domu za 3 mesiace v čiastke 3 155 eur, vo výdavkovej časti sa použijú na úhradu úveru, tvorbu fondu oprav a ostatné režijné náklady pri správe bytov a o príjmy mesta z prenájmu majetku v čiastke 330 eur, ktoré sa vo výdavkovej časti použijú na úhradu úveru, to je istiny a úroku za 3 kalendárne mesiace. Vo výdavkovej časti rozpočtu sa povoleným prekročením rozpočtu upravuje rozpočet finančných operácií o splátky istiny úveru na bytový dom v čiastke 1595 eur hradené z nájmu nájomníkov a na technickú vybavenosť v čiastke 270 eur hradené z rozpočtu mesta. Ďalej kapitálových výdavkov o čiastku 473 125 eur, a to na kúpu bytového domu 372 305 eur, technickej vybavenosti vo výške 80 580 eur, na kúpu pozemku a nebytových priestorov 1620 eur a na zábezpeku na možné zníženie úveru vo výške 18 615 eur. Z bežných výdavkov v čiastke 1620 eur, a to na splátky úrokov z úveru bytového domu v čiastke 560 eur, hradené z nájomného nájomníkov, splátky úrokov z úveru na technickú vybavenosť v čiastke 600 eur a na úhradu výdavkov nájomníkov bytov v čiastke 1000 eur. Splátky úveru sú počítané na 3 mesiace, tak ako som uviedla.
Úprava rozpočtu finančných prostriedkov z fondu minulých rokov vychádza z preukázateľného prebytku mesta Žarnovica za rok 2018, kde výška prebytku je po odpočítaní účelových finančných prostriedkov, ktoré sa budú z prebytku vynímať v čiastke 334 tisíc eur. To je asi všetko. Dobre, kolegyne, kolegovia, ja len doplním, že skutočne toto sú peniaze z minulých rokov, ktoré my zapájame, pretože my iné peniaze nemáme, treba povedať na rovinu. Takže treba povedať, že je dobré, že máme takéto peniaze, ktoré máme z minulých rokov a môžeme ich zapojiť do rozpočtu, aby sme mohli toto zrealizovať. Takže z môjho pohľadu všetko, nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Takže suma sumárom, použijeme tam nové zdroje v tomto roku, ale z vlastných teda, celkové, čo to nás napočítala? Celkové asi nie. Ja to typujem. Áno, je to v tabuľkách, takže je to dosť zaujímavá suma. Je to nie, to nie je celé, nie. Dobre, nejdem vás zdržiavať. No, a treba ešte potom povedať, že vlastne prostredko sa bude týkať aj podiel na infraštruktúre aj pri jednom bytovom dome, aj pri druhom bytovom dome. No, ale to sa týka iba bytového domu v Zárnovickej úte. Jasne. A ďalšie finančné prostriedky sú vlastne riešené v druhom rozpočtovom opatrení. Dobre, kolegyne, kolegovia, pokiaľ nie sú nejaké dotazy, skončím ja rozprávu k tomuto návrhu na uznesenie, respektíve tejto zmeny rozpočtu. A dovolte mi, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 2 z roku 2019. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Bod číslo 12, zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 3. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Rozpočtové opatrenie číslo 3 sa týka kúpy nájomných bytov v meste Žarnovica, takisto vrátanie spoločných priestorov a zariadení domu, ako aj prislúchajúcej technické vybavenosti, teda s prihľadnutím na stanovisko pani hlavnej kontrolórky, tak z toho dôvodu je potrebné upraviť rozpočet nasledovne. V príjmovej časti rozpočtu sa povoleným prekročením rozpočtu upravuje rozpočet finančných operácií o prijatý úver zo ŠFRB na kúpu bytového domu v čiastke 726 690 eur a na kúpu technickej vybavenosti v čiastke 49 390 eur. Výška poskytnutého úveru na bytový dom a technickú vybavenosť vypočítaná v zmysle zákona 443 z roku 2010. Na bytový dom je počítaný úver vo výške 60% obstarávacej ceny bytového domu, ktorá je 1 406 896,79 eur. Tiež sa upravuje rozpočet z fondu finančných prostriedkov minulých rokov o čiastku 171 440 eur. V tom 77 460 je kúpa pozemku, 10 eur je kúpa bytovky a 10 970 kúpa technickej vybavenosti. Ďalej upravuje sa rozpočet kapitálových príjmov z prijatej dotácie na kúpu bytového domu v čiastke 484 460 eur a technickej vybavenosti v čiastke 52 380 eur. Výška poskytnutej dotácie na bytový dom vychádza z poskytnutej dotácie vo výške 40% z obstarávacej ceny bytového domu. Ďalej v bežných príjmoch sa upravuje rozpočet o nájomné, ktoré budú hradiť nájomníci bytového domu za 3 mesiace v čiastke 9 980 eur. A to vo výdavkovej časti sa použijú na úhradu úveru, tvorbu fondu oprav a ostatné režijné náklady pri správe bytu a o príjmy mesta z prenajmu majetku v čiastke 680 eur, ktoré sa vo výdavkovej časti použijú na úhradu úveru,
za 3 mesiace. Ďalej vo výdavkovej časti rozpočtu sa povoleným prekročením rozpočtu upraduje rozpočet finančných operácií o splátky istiny úveru na bytový dom v čiastke 5 195 €, ktoré sú hradené z nájmu nájomníkov, a technickú vybavenosť v čiastke 555 €, ktoré je hradené z rozpočtu mesta. Ďalej, v kapitálových výdavkoch sa upravuje rozpočet o čiastku 1 484 360 €, a to na kúpu bytového domu vo výške 1 211 160 €, technickej vybavenosti vo výške 195 740 €, a na kúpu pozemku pod bytovým domom vo výške 77 460 €. Ďalej sa upravuje rozpočet bežných výdavkov v čiastke 4 910 €, a to na splátky úrokov z úveru na bytový dom v čiastke 1 815 €, ktoré sú hradené z nájmu nájomníkov, a splátky úveru úrokov z úveru na technickú vybavenosť v čiastke 125 €, ktoré budú hradené z prostriedkov mesta, a na úhradu výdavkov nájomných bytov v čiastke 2 970 €. To je všetko. Ďakujem pekne. Takže, kolegyne, kolegovia, vypočuli ste si predkladanú správu od predkladateľa tohto materiálu. Ja len dodám, že keď som to napočítal, tak stručne zapájame tam okolo 150 000 vlastných zdrojov. A dokopy teda aj v jednom prípade. No ale to si nerátam pozemky, pretože tie vlastne sme mali a teraz ich nadobúdame, takže to chcem povedať do samotných staviek. Dobre, takže otváram k tomuto bodu rozprávu, nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto nejaký doplňujúci návrh, končím rozprávu a nechám hlasovať o návrh na uznesenie číslo 3 z roku 2019, tak ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujem o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nepovedal. Dobre, prejdeme k ďalšiemu bodu, a ďalší bod to je informácia o vedení mestskej kroniky a návrh druhého vydania organizačnej smernice o vedení kroniky mesta. Tento materiál predkladá pani Jirka Svobodová, vedúca kancelárie. Nech sa páči, pani Jirka. No, takže podľa organizačnej smernice pre vedenie kroniky mesta je komisia pre vedenie kroniky povinná jedenkrát do roka podať správu do zastupiteľstva o stave vedenia kroniky. Takže za minulý rok sa náš pán kronikár, pán inžinier Treščák, venoval roku 2016 a urobil o tom zápis. Tento zápis za rok 2016 bol komisiou 7.2.2019 schválený. Následne bude zverejnený na internetovej stránke mesta, bude zviazaný, daný do knižnice a bude vlastne prístupný verejnosti. Ďalšia vec je, že v minulom roku bola novela zákona o obecnom zriadení a táto vlastne zrušila zákon aj vládne nariadenie, ktoré sa týkalo pamätných kníh, a na základe tohto vlastne my máme uznesenie z mestského zastupiteľstva z roku 2013, ktoré vlastne stratilo opodstatnenie, nakoľko sa opiera o predpisy, ktoré už v súčasnej dobe nie sú platné. Takže sme v smernici, vlastne v návrhu druhého vydania organizačnej smernice o vedení kroniky spravili zmenu. Navrhnutý je tu zápis, je zrušenie uznesenia o vedení kroniky. To bolo uznesenie číslo 30 z roku 2013 a to zloženie komisie pre vedenie kroniky je vlastne teraz premietnuté do toho druhého návrhu o vedení kroniky. S tým, že ešte v smernici boli odvolávky na
zákony, ktoré už vlastne nie sú aktuálne, takže bolo to dané do súladu s legislatívou. Naďalej totiž ostáva podľa zákona o obecnom zriadení povinnosťou mesta viesť kroniku mesta. To je tak asi všetko. Pani vedúca, ďakujem pekne. Máte niekto nejaký dotaz na predkladateľa? Pokiaľ nie, tak mi teda dovolte, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o vedení mestskej kroniky. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo 30 z roku 2013 o zriadení komisie pre vedenie kroniky. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje druhé vydanie organizačnej smernice vedení kroniky mesta. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto neprotiv. Prejdeme k bodu číslo 14. Môžeme? A je to zmena, bod zmena v radách škôl a školských zariadeniach. Tento materiál predkladá Mirka Kazimírová, nech sa páči. Ďakujem pekne, a tento bod sa vlastne skladá z 14.1, kde je odvolanie delegovaných poslancov, a zo 14.2, kde je delegovanie nových poslancov ako zastupiteľstva. V rade školy pri základnej umeleckej škole v minulosti bola členkou inžinierka Olga Šurková a inžinierka Jana Vávrová. Tým, že vlastne už nie sú poslankyne mestského zastupiteľstva, tak je tu návrh na odvolanie si to rád, lebo sú odpovedať zriaďovateľa. A druhé uznesenie hovorí o návrhu nových poslancov a navrhnutá je pani Mária Budinská a pán Jan Udička. V dôvodovej správe vlastne máte citované paragrafy v jednom materiáli aj v druhom, na základe čoho ich odvolávame a na novo vlastne nových schvaľujeme a delegujeme. Dobre. Koniec, všetko. Ďakujem moje pekne, odplátam, pardon, otváram k tomuto bodu rozprávu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Čo máš kyslíkový deficit? Pokiaľ, nie je to záznamový zariadenie? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktorom mestské zastupiteľstvo odvolá z rád škôl, tak ako bolo uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Odvolávame. Ďakujem, nikto sa nezdržal. Druhé uznesenie, dovolte mi teda, aby som hlasoval o návrhu na... Teda, pardon, tento materiál predkladá. Informoval si? Ja som už informovala. Dobre, ďakujem pekne, takže nechám hlasovať návrh na uznesenie. Druhé, kde schvaľuje a deleguje mestské zastupiteľstvo, poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, máme ďalší bod a je to zmena uznesenia číslo 308, bod číslo 15, určení zapísateľ stály komisii mestského zastupiteľstva. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem. Veľmi stručne, uznesenie 308 z roku 2018 bolo prijaté 12.12. a informovali sme vás o zapisovateľoch, ktorí budú v stálych komisiách zriadených pri mestskom zastupiteľstve, keďže nastala zmena na poste zapisovateľa komisie verejného poriadku, tak vám dáne predkladáme na vedomie. Novým zapisovateľom je inžinierka Monika Šmondrková, ktorú poznáme aj ako zapisovateľku z rokovaní na zastupiteľstve. A viem, že vie písať. Všetko? Áno. Dobre. Kolegyne, máte niekto nejaký návrh alebo pripomínku, dotaz?
Pokiaľ nie, dovolte mi teda nechám hlasovať návrh tohto uznesenia, kde mestská zastupiteľstvo berie na vedomie zmenu uznesenia a poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v bode číslo 16, podmienky na uzavretie manželstva pred matričným úradom. Tento materiál predkladám ja. V tomto návrhu na uznesenie mestské zastupiteľstvo zrušuje staré uznesenie o schválení miestnosti dní a podobne, pretože čas a prax nám ukázala, že toto uznesenie musíme trošku zmeniť, čo sa týka aj paušálneho poplatku, ale hlavne, aby sme mali jasnejšie zadefinované, kde a za akých podmienok sa bude ten obrad vykonávať, pretože už tu boli také pokusy, že pomaly to hraničilo s dôslednosťou z tohto oficiálneho obradu, takže my sme zrušili to, navrhli uznesenie zrušiť to staré a prijať toto nové, takže máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje to staré uznesenie číslo 256. Hlasujeme o zrušení starého uznesenia. Ďakujem pekne. Zároveň vás teda poprosím, aby sme hlasovali o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako je uvedené v písmenoch A, B, C, D. Poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení novom. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti a sme vlastne v bode rôzne, poprosím vás, do bodu rôzne. Koľko ešte máme? Už nemáme. Dáme prestavu. Takže poprosím vás, musíme teda vyhlásiť krátku 5 minútovú prestávku, ale stačí 5 minútovú, takže poprosím vás, nechám hlasovať o krátkej 5 minútovej, pretože vypne nám záznamové zariadenie. Ďakujem pekne, ale len 5 minút, budeme pokračovať. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.